V tomto videu vás pozývam na prehliadku dvoch zaujímavých miest v anglickom Cornwalle, ktoré majú niečo spoločné. Pri skúmaní megalitických stavieb som narazila na výskumy vedy menom archeoakustika, ktorá sa zaoberá zvukovou rezonanciou v starobilých stavbách. Dve zo stavieb, ktoré boli skúmané, sa nachádzajú práve v Cornwalle. Ide o viac ako 5000 rokov starý dolmen a o viac ako 2000 rokov starú krúhovú kamennú komoru. Obe tieto miesta sme mali tú radosť navštíviť s Katarínou Serafy a uskutočnili sme tam aj zo pár neobvyklých akustických experimentov. Tieto miesta a ich zvukové vlastnosti veľmi rozšírili môj pohľad na druidské tvorenie s megalitickými stavbami. Zvuk môže byť kľúčovým elementom pre odomknutie ich skutočného potenciálu. Ako prvú sme navštívili kamennú komoru v lokalite Carn Euny. V areáli pozostatkov osídlenia z doby železnej sa nachádza podzemný tunel a komora s neobyčajnými rezonančnými vlastnosťami. Tunel je dlhý 20 metrov a vysoký viac ako 1,8 metra. Oba konce sú v súčasnosti otvorené, hoci pôvodne boli oba zapečatené a jediný spôsob, ako sa dostať dnu, bolo cez úzky priechod na južnom konci, cez ktorý bolo potrebné sa preplaziť. Tunel mal pôvodne dláždené dno s odvodňovacími kanálmi. Severne od neho je k nemu pripojená kruhová kamenná komora, ktorú nazývajú úľová chatrč podľa tvaru včelieho úľa. Komora s priemerom 4,6 metra a výškou 2,4 metra je úplne pod úrovňou zeme. A existujú rôzne názory o tom, či bola pôvodne zastrešená alebo nie. Dnes je na ňu umiestnená umelá strecha. Aby sme odhalili možný účel a význam tunela a úľovej chatrče, musíme sa vrátiť do najstaršieho obdobia ich vývoja. Na začiatku bola postavená úľová chatrč s vchodom otočeným na juhovýchod a výklenkom vzadu, oproti vchodu. Táto komora bola zámerne orientovaná tak, aby zachytávala prvé lúče vychádzajúceho slnka počas zimného slnovratu, ktoré by svietili priamo do výklenku. Mnohé dávne megalitické stavby pracovali s týmto motívom, kedy na určité sviatky v kolobehu roka prenikalo slnko do podzemnej miestnosti. Slnko ako mužský svetelný element vstupuje v čase osláv do tmavej maternice Zeme, aby sa udialo spojenie plodiace nový život. Vo výklenku na protiľahlej stene mohol byť umiestnený oltár uctievaného božstva. V neskoršej dobe bol ku komore pristavený tunel. Orientácia tunela bola v smere severovýchod-juhozápad, čo znamená, že severný koniec by prijímal lúče vychádzajúceho slnovratového slnka. Na tomto mieste sme uskutočnili experimenty s rezonanciou hlasu. Najskôr jedného, potom dvoch súčasne a následne so zmenami hlások, frekvencie a intenzity.
Na kamenných stenách komory vytváral magické efekty svietiaci mach, ktorý sa leskol pri pohľade z rôznych strán. Je to skutočne neobyčajné miesto, kde rezonancia najviac funguje uprostred stavby pri správnom otočení. Silná rezonancia je aj v malom výklenku oproti vchodu. Zarovnanie vchodu nám na kompase ukazovalo takéto číslo. Sú menšie kamene na spodku a potom hore sú väčšie kamene, ktoré zároveň stabilne stoja na tých menších a zároveň môžu presahovať viacej do priestoru, aby sa vytvoril ten sklon tej komory. Ďakujeme tomuto krásnemu a dodnes živému miestu za nové skúsenosti a učenie o možnostiach práce s hlasom. Po jeho návšteve sme pokračovali na dolmen Chun Koit, ktorý sa nachádza na odľahlom mieste v krajine. Už z diaľky sa dalo vnímať, že je to veľmi milé a prívetivé miesto. Dolmeny boli v dávnych časoch mnohokrát využívané ako hrobky, no tento má iné atribúty. Nie je hrobkou, ale miestom pre energetickú prácu, kontakt s prírodnými bytosťami a ako sa nám potvrdilo, aj na neobyčajné akustické tvorenie s hlasom. Malý háčik spočíva v tom, že nie každý má proporcie na to, aby dovnútra dolmenu vstúpil. Úzkým priechodom môžu prejsť len štíhlejší ľudia, ktorí sa možno budú potrebovať správne pootočiť. Mala som to šťastie, že vstup bol pre mňa priechodný a tak som mohla vo vnútri uskutočniť niekoľko akustických experimentov. Spočiatku som sedela a skúšala otočenie na rôzne svetové strany. Najviac dolmen rezonoval pri otočení na juhovýchod. Práve som prišla na to, že sa tu treba postaviť v tom dolmene a že je tu na jednej strane presne taká štrbina, do ktorej keď hovorím alebo vydávam zvuk, tak to rezonuje. A Katka vraví, že to práve ten zvuk ako keby prechádza pozdĺž tej štrbiny medzi tými kameňmi. A vlastne ten vrch toho dolmenu, ten horný kameň, je dokonale ohnutý. Pozrieme sa na to. Aha. Takže je krásne zahnutý. A keď sa hen tam hovorí, vydáva sa ten zvuk. Tak je to podobný princíp, ako máme operné sály. Čiže je to tam akusticky uspôsobené, ohnuté, aby ten zvuk tam takto rezonoval.
Od dolmenu sme pokračovali ďalej ku kamenným pozostatkom hradiska z doby železnej. Spočiatku sme nevedeli, prečo nás kroky zaviedli na toto miesto. Synchronicita nám však čoskoro dala odpoveď a milá staršia miestna pani upriamila našu pozornosť na starú studňu. V dávnych časoch boli pramene a studne pred Rujdou posvätné. Mnohokrát boli zasvetené bohyniam, konali sa pri nich svätenia a vodám sa pripisovali liečivé účinky na mnohých úrovniach. Táto a aj mnohé iné staré studničky by potrebovali obnovu a ľudskú starostlivosť, aby bola oslávená ich krása a odkrytá nesmierna hodnota, ktorú prinášajú krajine. Verím, že sa vám náš dnešný výlet páčil a teším sa na stretnutie na budúce.